Dámy a páni, máme tu konečne novú, máme tu konečne nový level, konečne level 2, kde tu mi zostali iba dve úlohy, ktoré sú za artistku, ja artistku nemám. Takže poďme na to. Heal yourself, total one health state. Wow, to je hrozne náročná úloha. Už mám aj druhý hotový. Už ma niektorí mi tam ostávajú za kým. Ja mám ale život. Takže nemám hotový. Raccoon, West Wing, neviem čo je to. Raccoon, Police, ja, West, 25. 25 som vonku. Ježišmária. Trapper? Ježišmária. Ježišmkriste. Ideme cez zadnú a idem k hasičským schodom. No išiel dozadu, do zahrady. Jo, ja viem. Je to žena, idem hore po schodoch. A mení niečo, že to je žena? Všetko. Inak vzdycha. Aha, dobrý, tak to, dobrý den. To kde ťa našla? To ma už pustila? Jo, ne po mne. Dobre, má frenzy, nie? Nie, nemá, dáva normálne hity. Ľudská, ty si kedy schytala hit? Ako prvá. Jo, dobre, každý svoj gen. Pri neexistuje, že viac ako jeden človek robí gen. Pomoc. Sme v mide, takže nebiež na bit hlavne. Hore na main, ne. Dobre, no, tak ja idem robiť gen niekam inám. Čo je toto, West? Dobre, dajme, že to niekam doľava. Výborne, Dvorda, krásny chase, pomôme. Teraz padne jak zemáky. Zas to vzdychaní odpoveď na vše. Ale ako... Ej, nevrajím, že nie. Určite je to milovanie sa záživnejšie. Určite je to milovanie sa záživnejšie, keď žena vzdychá. 100%. Ahoj Tarej, ahoj. Pred hukom. Brand new part. Teď. Zaiskilo ti Luci? Ne. Dobre. Má to, plaything. Plaything, okej, okay, prvý perk plaything. Ja som v secondary roomke, nie. Či je to plaything, ne? No, ak máš taký typek, čo má ako keby osnatý drot cez oči. To ja som v ľavej časti a neviem názov tej runky, lebo mám malú moc. To je lucky. Dobre, niekto je dal frenzy, takže vie presne, kde som. Idem ja, ide na mňa. Prečo sa ma dobre obehla? Teraz pán Hook. Ja som tu. A ne u mne. Ziky. Je to hard, ja si budu hledat ten. Ľudská, bacha! Super. Yes. Som presne chcela, aby ma dala žena dole. Hej, si istá, že takto chceš tým výrokom zostať? Takto ako si ho teraz povedala? Ale ja rád bych. Bych klidne, mne by to vôbec navadilo. Robím teraz gen v ľavo hore. Hej, mám. Bladecho, druhý perk. To není. Berem ju garden, kúpim mi gen. Idem po Anouk. Ja neviem, ja mám plaything, ja neslyším. Okej, to treba zničiť, ale. Jeden ja totem máte pri húku, neviem či horí, dole, menej. Ľudská, dávam ťa dolu a počkaj, vyliečím ťa, vydrž. Jo. Druhý totem je tu v kúpeľni. Prečo sa healujeme, keď nemá tanátku, to je zbytečné? To je úplne strata času sa healovať, keď nemá tanátku? Mám ten totem je zasnutý. Takže... Ja som jeden zrušil, tak on zďam asi svoj. No môj si nezrušil. No tvoj robiť ani nemôže. Ani tento nehorí, no prč. Zničte všetky totemy. Jo. Zničte ich tam hore, kde si bola v tej office hore. Mám. Jo, tam je jeden. A tuto na maine v strede druhý. Jo, to viem. Skúsim popnúť. Všetko nemoje do prčí. No počkaj, on sa ti môže zapaliť, ako nestíš zničiť. Zničila si ho? Hej, ale... Niekde ho mám. Nebuchol. Popujem gen, komitujem ho.
Aha, horí tento, ale to není môj. To je asi... Môj. Áno, jak je blokovaný, tak je Horvatov. Je to Horvatov. Ja je môj do prčíc. Poď hovať, môžeš sa mendovať sám, či nie už? Jo. Nemá na to ten oný? Že sa nemôžeš domendovať sám? Ja som sa mendla dvakrát. A nemala si broken? Nemala. Nie. Nemala. Dobre. No, poď, ja ťa vyhealujem a bež, ja sa potom vyhealovať sám. Dobre. Kde by toto posrať? Že vedia, že muž stráca záujem, tak to idú prode, na neho touto taktikou, čo funguje stále. Skočím. Je to možné bia, je to možné no. Ale je to už také chytanie sa posledného, nie? Teraz nie, nechod sem ty dement. Aha, dobre. Do ryti. Oh, som debil. Idem k zemi, som v mene, mene dole, idem k zemi. Ešte nie. Prečo by tečne sa healovať? Lebo on je potom M1 killer iba. Dobre, vyšlo mi to. Robí vonku. Idem, idem, dobre, ja pôjdem okolo teba, ľudka, bacha. Bežím hore, ale bežím hore, bežím hore. Bacha, bež, ty si tu! Fasa. Že? Fasa. Idem na húk. Som rada, že už som dvakrát stýpla kvôli Skotosovi. To ani nie je šanca. Ja, normálne. Co to je? Znova! On, vidíš, on podľa mňa po mne túži, proste len to nepovie. To je... Dobre, milé toto robil. To nemůže, já, když seš týhle. To jsou tajné signály, vieš. Nevím, já jsem to nezažil. Takže to přijde vtipný? Aha. Jo, velmi. Torek, chalani, vůbec netušíme, nemáme prehľad, chalani. Nemáme prehľad, ktoré geny jsou popnuté, nemáme nič. Já jsem robil, co jsme spravili. Takže main vrch. Dám ti heal, vydrž. Ty už musíš, ty si dead hook. Je to dosť bytočné. Je, ale ty si dead hook. Wow. Garden again? Není. Asi je. Nie. Keď tu je, tak tam není. No, myslel som si. Je u toho hooku dole. Robíme stairs, robíme schody. Fire escape robíme. Proč děláte schody, bych chtěl dělat geny? Jsem buildu. Ježišmaru. To malo byť joke. Tedy no. Nevyšlo, ne? No. Nevadí. No, lebo... A příště. A kde je dvorda? Naháňal killer? No ne, už ne. Nechoď obo mňa preč, ja nepočujem killera. Mamo. Ľudka, nie k tebe! Ja ťa zabijem! Kade bežíš, cez garden? Ty vole, normálne. Vieš? Povedz, kde bežíš, idem ti oproti. Sme garden. Dobre. No mainy. Vole, bežte už. No. Pozri tu, prohráč. Kde mám ten posratý totem? Bacha, Horvat, budeš mať štvrtý. Tady totem, mám tvoj totem. Jo. Tu býva totem. Ale je po mne. Bamuzl! Má bamuzl, tretí perk je bamuzl. Ako zbaliť babu, dopraceš kuneň killera. Neviem, či to funguje, ale je to možné. Dvorda, menduj sa. Zvotřil dokonsnou. Jo. Tam je grupen healování. Jo. Ja pro teba, ty si dead. Adios. Lebo to som opäť prvýkrát mŕtvá a zase kvôli Skotosovi. A tady je moja chyba. Ne, vôbec. Přestaň mi krásť mojí práci prvního mŕtvýho, jako co si myslíš? Tak to povedz Skotosovi. Nech ma neobťažuje. A ja som absolútne nič nespravil, prestaňte na mňa hádzať vinu.
Ja, ľudské nebo chlo teba, a ja že super. Však, ale veď som ťa varoval. Poď pod požiarné schody. Čiže cez main, poď. Poď požiarné schody. Dorovna. Požiarné schody som ja teraz. Ty? Tak chodeť... dobre, tak počkaj, tak poďme inde. A tam bol gen rozpracovaný. Poď do, tu doľava, budú nejaké geny ešte. Idem main. Ja nie, venku. Poďte rovno dozadu. Tu bude gen, tu ono vzadu musí aj geny. Tu bude gen, jeden v kúpelke. O, jasné, v kúpelke. Není tu totem? Ne, tu není, tu som pozeral. Pozerala si? A tú hornú, onu si zničila? Hornú kanceláriu? Jo. Dobre. Ja som si svoje nenašla, asi všetci nemáte, už len ja som mala. Ja som nemal ešte. A ty si nemal, no, ale chala nemá zničené, ja som zničila, ale... Určite som aj tvoje zničila, ale svoje som nenašla. No a ešte nevysiel, no ja mám dosť. Už som nevysiel. Ja však ale ona ma vždy pustila. Musíme. Ide sem. Neviem odkiaľ, ale ide sem. Hej, ona prišla nahoru a ty sa schovala do sprchy. Dobre. Ty krava. To je krava. Že povieš, že to obišla spodom. Doriti, veď poď sem, tam je dvorná, robí tam gen, poď sem, ty krava. Poď sem, začíň sovať! Poď sem! A Dorda je vejčí. A ide po mne? A? Či ide po Dordovi? Po mne. A už to je GG. Dorda bude pa pa pa. Si skočil dolu, či kde si šiel? Ja som nahoře a po mne. Poď. Poď sa je tady. Ide po Dordovi. To je svinstvo. Dorda máš zadrož? Nie, mám tu. Mám hit. Bežím od toho genu, dorobte ten gen. Ja sa mendu, ja sa nechci potom mendu. Dík za boost, kote. Ha, ide kopať gen. Ja išla kopať gen. Dobre, kde ste? Dáme heal, traja, poďte k sebe, dáme heal. Knižnica. No tak to je dosť na hovno, tam je gen, to choď preč, inde. Poďme niekam na druhú stranu, von do gardny, niekde proste, kde nás nebude hľadať. Poď, Dorda, poď. A nebež. Poď sem, poď a dáme heal. A poď, keď poď v krauči, budeš tichší, ono to je hrozne počuť cez tú stenu. Ja najprv dám heal tebe, vydrž. Ale Dvorda, no tak čak nerodíš, ani nesereš. No, úplne. No, to druhé by som polemizovala. Horvát, healujeme v gardne. My požiarne schody. Dobre, tak pôjdeme k tebe ti dať heal ešte. Ona si drží ten gen. Kým jej dojde, Dvorda, urobíme to takto. Choď s Horvátom k tým požiarným schodom. Je tu. Dobre, tak poď cez garden. Dvorda, choď robiť ten tvoj gen. Daj mi heal, dokončí ma a choď robiť ten svoj gen. Dokončí. Yes. To som chcela počuť. Nebude to vadieť, žena. Hele, bude víc jak v polovině. Taky 30 sekund. Ležím. Ryti, nemám dead heart. Počkaj, keď mám to dolu z háku. Čtvrtý perk nemáme. Ty čo to robíš, Horvát? Či už si mal byť na druhej strane s Dvordom? No, Horvát je v Ryti. Teraz. Boom. Horvát, ty plbec. Balázd landing, ty. Jaže, ty už budeš na druhej strane s Dvordom, spolu dorobíte ten gen, nie že budeš Balázd tu. Balázd landing ťa nespasil. Mám ho popnúť? Áno. Máš ho drož a asi nec. Nie. Choď si k zadnej gate. Máš blízko. No, tam si je taký, že by som to. Možno bude kempiť. Stíhaš. Stíhaš, otvor a uteč. Nechaj ma tu, bež. Ne. Nepojdeš po mňa. Si, a ty si vyhealovaný?
Jo. Je pri mne dvorda, to nemáš ako som v gardne. Bež. Nemáme šancu dvaja dobehnúť. Otvor gate a bež, prosím. Dáme ďalšiu hru. Lepšia bude. Musím to skúsiť. Ja by som to tiež robil, keby som na jeho mieste. Išla do mainy. Išla cez main gate. Ak chceš, tak hlavne nešprintuj. Máš čas, ja mám dva stage. A mám out of record, takže ja dobehnem 100% do zadnej gatey. Out of record už nemáš. A ja mám... Ty, tak to je svinstvo. A dead hard mám? Mám, dead hard mám. Ja taký, takže pohoda. Úplne pomaličky, neviem kde je teraz. Keď poš po mňa, pôjdeme cez mainu gateu, každý schytí hit a dáme to. A hlavne nerašuj cez nič. Máš čas, ja môžem ísť do druhej stage. Každý si môže dať, no... Ide sem, počkaj, stoj. Blíži sa. Neviem odkiaľ ide, blíži sa, nevie o tebe. Ide cez main. Počkaj, máš čas. Ó, z Abby som zabudol. Ide k tebe, nesmie ťa nájsť. Videla ho, či? Bež! Presne takto dvorda som s tým predstavoval. Nevazí, máš dead hard, takže steal hit. Ona vedela, nemám nič už. No, tak ma zabí. Ma to nebaví. Ona si netrafila najprv, ja umrem. Voda, prečo si neodišiel? Ale dvora si môže zatliskať, umrel až posledný. No. Musel som to skúsiť, víš čo? Ale ja viem, ja by som to tiež skúsil na tvojom mieste. East Wing, to je... 26. Letal. Korab. Ja som vo vypočúvacej miestnosti. Je to Huntresska nová. Super dvorda, že si ja... Pay to win. Ja sa zamrával mapu, hej, shit. Kámo, tak to je sračka. Kámo, ale to bolo... Ide na hore, ide na heliport, ide na heliport. Kámo, jak si spieva, ja som hotová. Kámo, to je skill. No to je krásne ľudská, tak sa utríme a pomej. Corrupt, druhý perk. Ja som to říkal, Corrupt. Aha, prepač. Main je spodok mainu, pomej. Main hola, robím s Horvatom. Dvorda, rob si, najdi si nejaký nigen, prosím. Je to East Wing, to znamená, kde je heliport. Robím heliport. Aha, hovno robím. No to počkaj. To je aha, Horvát, hit. Horvát? Tak to je sračkový skin. Kill hook? Dobre vyfarmené. Bež. Dobre, nenávidím tento skin. Kámo, to je skvielý. Však nič neviem odkiaľ ide. Až spievanie je to... To je ešte horšie ako Baba Yaga, ty kokos. Ahoj, šalajka. Idem na heliport bez killera. Rob gen. Dobre, že si ma blokol. A, dotýkaš sa stavať? No tak lebo logicky som sa healovať, nie? Ja si to vážim, ale nie. A chcel by si ho to spáť. Lucia, hľúva. Hľúva, Lucia, prečo ma nevýhľovala? Skoro som netrafil skrča kvôli tebe. No ja. Čo? Trial of Tortment. Trial of Tortment, počkaj, daj 9-9 a daj mi heal. Alebo Tinker. Dobre, nie, počkaj, môžem mať popa. Dobre, teraz, môžeš. Ja pôjdu pro NH. Dobre. Dva húky, dva geny, pekná hra. Barbecue, tretí perk. Takže letal, korupt, barbecue. Dobre je.
Ako jasné, že musel mať ešte nejaký Redaura. Jasné. Vlastské perky. King of Swordsman. A Trill of Swordsman je štvrtý, jo, máš pravdu. A počkaj, ale nie som si istý. Mohol to byť aj Tinker. No mohol. Mohol to byť Trill of Swordsman a mohol to byť aj Unseen. Unforeseen. Kamon, co to je za hitbox? Je to dobré. Jo, choď, choď. Pozrieť spiel, to som dokonal. Kamo. Teď? Nemôžem od neho. Toho sekeru trefil kilometr ode mne. Čtvrtý nevieme, ale je to niečo na aury. Nechceš heal? Je tu. Aha, doprčí. Ja dávam Dvordu dolu. Dvorda, poď ku schodom. Hej, odkiaľ som prišiel. Zachrbat môj. Tu poď niekde k palete, no, tu poď doprava, tu je paleta, alebo za gen poď, za gen poď. Tu nás nebude hľadať, tu poď, stoj, dobre. Jakže máš polku života, máš solidaritu? Resurgence. Oh, jasné. Dobrysky. To podarilo, má nový telefon, výborné Matúško. No dobre, main na dolu. No, barbecue. Ak nemáte aury, tak viede ste. Robím main hallu dole. Pokud nemáme... Distortion. Jo. Ľudská, máš tam killera? Tady nahoře, nad náma. Vole, asi jo. To je nechutný. Ozvám ho vyprdol. Trváš plánu, ja som tu s killerom. Jo, říkám. Je úplne jiný, říkám. Ideš? Dobre. Ty to šli. Jo, to viem, díky. Nenávidím odteraz ten... Hrám proti nemu prvýkrát a už ho nenávidím. Tak bežím na heliport. Tak s Trixerom. Som vzadu na heliporte. Je, to ma vôbec nechce. Ja som jeho typ. Čím to bude? Ty prestaň, že je sexy. Oni proste ten chvíľ přezeď, nebo ja neviem, co to je. Udrem, keď ješ na Slovensko. Ja viem. No, ale teším sa aj tak. Dole už nie sú geny. No dobre, ale... No počkaj, ale my sme vpravo dole. Nemáme main hallu, ani vrch, ani spodok. No vrch je main urobený, či? Není. Juro, ty robíš spodok, ja robím vrch. Jeden z nás bude utekať. A nie k tomu druhému. Ja len chci říct, ja som na húku. Ľudská, prosím, pohúk. Bežím. Oh. Yeah. Oh. Áno, tak to bolo. Ty kokso! Tak to som sa posrala. Idem po Anuk. Ja som úplne kde ide. Dvordíku. Ja som ručíci. Ty kokso, ty si netrafil? Trafil. Tak to by som mal stihnúť. Jo, tu je diera, dobre. Nestiháš. Stíham. Na sekundu presne. Nestiháš. Hezky. Tak jak zbývala setina. Asi sme po onom. No to sme, ale tak to sme nerobili geny, nečesovali sme, ani sme nekomunikovali. Super. Máš full? Jo. Neviem, kde je. No, do gardny nejdem. Čo? Tam je smrť, tam nie sú palety. To je už. Poď tu, dozadu. Forresterán, tu budeme lepať. Do gardy nejdem, hlavne, že tu sme. On je tu. Kde tu? No ty koko, nedá... Zase ja! Ma nebaví. To ma nebaví táto hra. Jo, to sa zobrala kolečko, to sa vyskúšam. Červený púti.
ještě. To byla, celá hra byla výsmech. 4%, idem preč. Že na sekundu netrafíš, nestihneš. Vyzerá to. Ja som sa povedal, že na sekundu stihnem, nie, že na sekundu nestihnem. Ľudská, snaž sa nahnúknuť. Dobre. To je pay to win, jak sračka. Fakt dále. Neviem, kto dal mapu, ale je zlá. Celý čas. To je nejaký Bedham prísku, len to. Dobre, dobrá mapa. Treatment Rieter 46. Má to ešte na TT? Na TT tam aj? Nemá letal. Orientujem sa, neviem, kde som. Buď som na sedmičke, alebo na jednotke. Alebo som v nejakom rohu proste. Chucky, okej. Okay. Ja už budú vedieť, kde je basement. Prešiel okolo mňa. Som asi na 5-ke, myslím si. Jo, som 5. Kde ste? 6-ka, to je cute. To je pri mne. 6-ka je cute. Hey, jo. Ja som to vždycky chápal, že maximálne trojka, ale budíš. Čo? My sa bavíme o veku, nebo o... Dvorda! Robím... Vy ste niekto v TVčku? Nie. Yeah. Dobre, ja robím pod TVčkom, top mid. Top mid mám gen. Ale aj killera. Tak si ho nechaj. Opova sa priskúdne, bo poju na teba. Jo, som v TVčku, idem hore. Tak tu vidím tú zadnú prebehnúť, tá ťa vykotím. Dobre, robte. Kde ste popri gen? Informácie. To bola čo, jednotka? Od tej TVčka. Ale číslo. Ja sa tady v tým mape neviem. 12-1? Na tým, jak sa nemôžeš vyznať? Najdi, kde je TVčko, najdi, kde je, alebo library. A máš všetko. Tu niekto robí gen. To není Ginger, to je bronzka. Ale nazdar! Ja mi kotím, skotol! Ja buchtem gen. Sme na šestke, poďme. Je sa prživý na body. Nepomôcť, je moc. Daj mi healos, prosím. Nechcem. Oj! Pomoc. Na šestke máme popnutý gen. Šestka je gejta inak. Že to nebude druhá gejta na 12. Ja idem pre kulišaka. Mám dobré mapu? Máš dobré mapu. Dvordík, kde visíš? Horvát, kde robíš gen? Tivíčku, dobre, ja idem... Neví, he's nic netušit. Ja idem, vie kde je basement. Som library. Idem pre dvordu. Dvorda. Ach bože, ja som obsesia. Má onej? Friends? Stealth from the end? Check to. Ne, to by mi ukázalo. Prečítal aury? Neviem, zakričala som a prehodila sa obsesia na mňa. Jo, friends till the end. Dobre, nejdem pod vordu, ona sa vrátila. Idem. Nie, ľudná, chodím. Nemám ešte deli. Dobre. Máme program, no. Musím ísť robiť. Ona jde po mne. Se páčiš? To je ešte niekomu. Au, to bolo bolestivé. Ale ne, je to real. Kto hrá? Ale, no, ľudská. Horvátik, daj mi heal, prosím. No do prčíc, nemáš za čo. Dvorda, super paleta.
Já vím. Lucka, Horvát, já a Dvorda. Tvoje taky dokonalý dneska. Prosím. Prečo to Lauri Horvát? Podľa mňa má ten ultimateku. Nie, nemôže mať ultimateku. Môžem aj. Nezobral otrken. Dvorda, kde si, potrebujem ťa healnúť. Nehealujte sa, ja ťa vás potrebujem healnúť. Kde si Dvorda? Ona, tak on... Ja som v prčicích. Neviem. Tady som. Čo? Tak Lucka, kde si potrebujem ťa heal? Čísla, kde ste? Čakám. Na druhom východe, ale neviem, kde to je. Ježiň, to si na 12. Ja, druhý východ, Lucka. Orientuj sa, prosím, podľa niečoho. Čo sa nehýbe? Idem pod Vordu. Odkedy sa kriedky hýbu? No hýbu, teraz je na 6. Má nowhere to hide? OK, takže nowhere to hide, druhý perk. To si robí prdel, ona ma nenehá núknuť. Ale ja potrebujem bez hitnutia núknuť. Dobrý ti. Dobre, Dvorda, a vydrž, hej, nehyb sa, keď ti dám hnúk. Ťa grabla? No, skúšam ho prejdeť do skrinky, akože... Vydrž. Pri mne je genik. Popla ho. Cide? A jo, takhle, díky. O, ja... Kámo, a už jde... Kámo, ať už jde třeba... Ten ge- to nemôžeš nadávať. Môže prosím tá menšia osoba ísť do míst. Pod library. Pod library je ona. Ježiň, Lucka, kde si? Neviem nájsť tebe cestu. Ošak na Lucka, ne? Je Lucka, Lucka šla. Nevadí, nech ide. Lucka, ty čo robíš? Čo tu sú tváraš? Idem hook. Hook. Ty hook. Zasiaj, jo. Rici. Where is Pugigi? Haha, ti ješi, to si musím pozrieť. To si musím pozrieť, to som nevidel. Horvátik, ja mám, poď gen, ja mám broken. Ale ty, oh, ona nie, proste priamo čiaro ku mne obehla ma, ona ma musela vyjeť cez niečo, alebo ja nechápam. Ahoj Cezárko, čau šefe. Poď, ja ti dám heal, ty rob. A tobe. Nie, daj mne. Nie, poď preč, no, poď, Horvát, dostan tu, poď so mnou Dvorda, poď preč. I like that this is gone. A teraz, poď sem, daj mi heal, to je palta, daj mi heal. Ja ti dám heal a pôjdeš pre Lucku, stíhaš, ja ťa healujem instantne. Neviem, jo, okej. Okay. Vyhovádza si. Že by Nursis? Nie, dobar tu hajt. Horvát, musíš pán huk. Jo. Jde po mne ten... blondína. Ten blondína. Ja idem k Lucke. Dáte mi heal a ja dám Lucke for the people. Čo? Húho. Ja sú som mŕtva. Ja taký, teď. Trt. Najprv mne. Dobrý ti, Horvát, bež oproti nej. Keď neviem, kde je. A vydrž, Lucka, vydrž. Dobre, dík. Tu je hotový gen, to je ten zapol prvý nad... A kde je? Tu není gate a druhá. Takže gatey nie sú oproti sebe. Sú blízko seba gatey, inak. No, jedna je na šestke a druhá... Neviem, kde je. Našiel som niekoho toolbox, plný. Dvorda? Mojo si to, ne? Áno? Jo, gatey sú 6-3, 6-4 sú. Teraz som bola šestke. A je niekde tu. Má som harbit. Zarinka, ahoj. Ahoj. Dobre, idem preč. Kopla geny. Ide za Horváta. Horvát, beč od toho genu, prosím. To stratila? Nie, ide po mne.
Milujem, že zase je tu Skotos, ja už nemôžem ho. Ja už nemôžem ťa. No, ja mám podľa mňa zlú klávesnicu. Som klikal Ečko. Aha, vedieš vždy ku mne, hej. Húk, teraz. O, zakričal Horvát, takže nevie o tebe. Ľudská, počkaj, nechoď po mňa, Kempy. Ale ona je prdlá na hlavu, poď. Kempy, ona si išla do chudí. Bežím od televízie. Nejde po mňa, nejde. Ide na stred. Je na strede teraz. Penuetku. Robingen, pri TVčku. Horvát, keď pôjdeš dozadu, k Laberi, Ježin. No máme trojgen, nice. Máme trojgen? Jo. Ježin. Nie, ona ma strátila. Sa niekto ukázal? Horváda, ako potreboval by som help. Robím tri mene. Idem TVčko. Nejdem, vracam sa naspäť, myslím, že tam je ľudská, nie? TVčku. Nie. Horváda, ty teraz opovia teda. Tam nie som. Hej, aký dobrý čest, tak zandávaš teďka. Čau. Dobre, Lucy, rob gen. Horvát mi dal safe a... Dík, Horvát, dík. Dobre, ľudská číslo. Netuším. 69. Dobre, ja... Ja ti prajem tvoju obľúbenú polohu, ale fakt, teraz sa dorí ti pýtam, ťa robíš gen! Po strede. Dobre, Horvát, mám ju naspäť. Tak nemám. Vyľúďte sa. No, ja keď zistím, kde je... V strede. Čo? Pred. Idem asi po hlavu. Chodí pred Ľubo, choď. Super, som rýchly. Ľubo, ja mám Deli, choď tam. Dobre, sorry. Ja idem robiť TVčko. To čo mám robiť? No. Zorientovať sa na mape a povedať, kde si. Tak. Strede. Pod nad TVčko. Stoj, cez TVčko, poď, cez TVčko, poď. Tu, doprava. Nebež, skržmarky. Tu, no tak sa nejme. Kámo, když je TVčko, tu, a kde seš, tu. A smer, tu. Ľudská, máš distortion, či nemáš? Nemám. Tak viede sme. A išla tam do dola, tam za mnou išla. Tak je sprostá. Stále je pri mne. Není pri tebe vôbec. Baje. Povedz, či ťa dvíha. Jo, zlakla. Dobre. Tak to určite rozpopíš. To bolo super, ale... Neznašam ju. On ma hodil na zem. Lebo pojel over. Ty. No nemôžem. Nevadí. Mám si to vymieniť, tak on sa viem. Prečo? No sa ptám, že už je... Že ja o vlastnej končím, lebo mi dieťa príde domov, takže tam asi nejakých 10-15 minút nemôžem hrať, takže sa vymením. Aha, okej. Okay. Takže presne stíham po slabú prvečke. No potom akurát taký čas, čo ju prezlečujem a ide spať. Som pod paletou. Čo? Bežím. Nic. Len mám za sebou takú malú blondiatú špinu. Ty koko, som sa skoro dostral, že ide z tej druhej strany. Posledným príde Nursis. Môže mať Nursis, no.
Joj. Juj. Tu ma robí ten kiel, ale neviem teraz, ktorým smerom je. Tu niekde je okolo v týchto miestnostiach je. Okolo stredu. Ja som začal pri kancli, som začal robiť. Jo, tam je. Jo, pri labrii. Už ma môže nechať. Prosím, pove, heal. Pove. Nie, že si nechaj. Ona ma furt naháňa. Ja sa na to môžem vysrať. A ja nič nevidím. To. Ja potrebujem sa mendnúť. Je mi ne. Dobre, ja sa pozerám za seba, hej. Kámo, nemá distortion. Ten distressing. Ona má hrozne veľký radius. Strašne veľký. Sodníka Alga. Alga Edis. Čau, ahoj. Dobrú chuť ti prajem. Mám papaníčko. Dobrú chuť je mi. Dobrú chuť. Robin, TVčku. Nemáme trojgen. To isto ľudská vravala, že máme trojgen. Si istý? Ne. Ja som ho videla. Ľudská, poď tu, poď, som v TVčku, daj mi heal, prosím. Ide si do TVčka. To ma vôbec neprekvapuje. Nechceš mi dať heal? Ja mám som dead hook. Jo, mám Nursis. Ľudská, jak nemáš distortion, tak... Nemá zač. Ďakujem, ale takto som si to nepredstavoval. No, akože ja za to nemôžem. Ide po tebe? Yes. A som v rytmom otvore o chvíľu. Teraz. Dobre, ja utekám ďaleko o chvíľku. Tak ja ťa idem dať blind, aby ťa killer nezdvihol. A tá špina sa ide obzrieť, či náhodou tu nie je nikto iný. Horvát, bežím na šestku, na gateu. Nemám adrenalin. Hodilo ma na zem! Môj lover! Ty si život môj. Horvatík, keby si mi dal na, na osmičke heal. Stojí pri mne a ukazuje, že ne. Oh, na osmičke heal Horvatík. Alebo na šestke som. Som pri gate, na šestku. Som pri ľudské. No to... Dobre, tak ja idem otvárať gatey. Budem mať nový out? Ona ma kempy, nemá. Nemá. To ťa prídeme pre teba. Ja mám oný, for the people. Vydrž. Stíneš? Keď začal česť svoj Horvata, už nie. Stíham všetko, vydrž. Plas sa niekam. Alebo neplas. Ježiň. Zadá ho. Horvát má first hook, pôjde k tebe ľudská. Kam obeša? Ešte neviem. Pôjdem, kde sa opravil prvý gen. Aha. Stojí pri mne. Horvát, vydrž. Ja sa musím vyhľovať, nemôžem ísť na hit. Ja si všetkým trailer v DBDčku, nebo udelaš reakcie na ne? Videl som všetky Filipino. Jo, lekarnička. Bežal okolo mňa. Ľudská, poviem po teba. Jo. Ja ti dám full heal a bežíme dolu na šestku. Ježišmaria. To určite nájdem. No, opačne ako Horvát. Horvát na 12. Horvát je GG. Horváta nezachránime. Chudák. Je pri mne. Dobre, a čakaj teraz, keď pôjde k Horvata. Kontrolovať. Už odišla? Povedz, keď odíde. Nie. Je stále u mňa. Ona čaká už, keď vykrvá sa asi. To by nemielo dlho trvať. Hej, choď preč. Lebo on je už mŕtvý, vieš, takže ona už bude stále pri mne. Choď preč. Choď preč, ona tu je face to face. Pozri na ňu. Krasavice ze Blayna. Chuj na teba. Ona vás páčka nevidela, ja myslím, že už viem, čím to bude. Bež! No. Bež! No to bola čo dobré. No, ja že budem utekať hneď, ak sa zdvihnem. Good. Tak už sa vedete, keď takéto kriky. To si mohol uísť super, poď aspoň jeden. Lukino, no a čo o mne to, ja nechcem utiec, to ma nebaví. Utekať viem, ja chcem hrať. Zahral na mne, kdy sme byli v Rakúcite.
To čo to zarina na chrbte? Čo to je? Tam či čo? Líže. Čo? Líže? Čo to sú líže? Aha, ja mám zavratú gateu, aha. Dobrý dopy. To si GG, chod. Ježiš, nech ťa už zobere. Filip, no videl som všetky trailery, no. Je len takto zdržovanie hry. Jo, same. Se líbí tvůj krásný žlutý svetřík? Aj no. To nechá vykrvácať. Dostane report za one. Zakázanie hry. Hatchik! Hatchik! Hezky. Nice. Počkej. Jo, ono ten žák být. Dostane report? Jo. Kazej hru. Albera mal drahocený čas. V jakej, prosím ťa? Neviem, aký máš ty, ale ja ho mám dosť zácny. Greenville. 13. Nemal to. Som parkovisko. Som 10. Aj s Dwardom. Jo, s Dwardom som 9. Ty si tiež main? Dobre. Ja som main, robím. Ježina, hen tam je Horvát, super. Každý svoj gen. Jedného z nás nájde. No ale poďme robiť. Bežím poza main. Dneska. Nová? Ale nie, Rio. Stará. Dobre. Jo. Ne, stará. Obyčajná. Idem shake. Hádžej. To bolo na teba Dwarda? Bolo. Opovažte sa, nech to prísť hore do mainy, lebo uvidíte. Tak ty vole. O, ja som odišiel na druhú stranu mapy kvôli tebe. Na robím na čekom, po čekom. Peťku robím. Robím peť. No ja neviem, kde si. Nemám ani rádius tvoj. Kto má rádius, tak pomôžte mu. Dajte pri mne. No ale ľudská má najviac genu. Ja som GG. Tyš, kobro, ty špinavec. Poviem, do mainy nie a typek je v maine proste. Mapa sedí? Áno, sedí. No tak niekde inde. Pred úkom. Dobrý, prišiel, kamo tam zdechnú. Dvorda, prestaň a pred úkom. Ruina. Ruina. Friends till the end. Nevede som, lebo mám auro reading. Friends, ruina prvý, friends druhý. Nevede som, netuší. Nevie kam ísť. To sa pôjde Dwardovi. Horvát. Horvát po anul ľudská bedel duku. Ten gen už mohol byť Dwarda, vieš čo? Ježiň, ten gen treba... Horvát, nechaj Dwardu, nech ide ku mne k šeku. A Horvát, chod dokončí ten gen. Alebo daj mu heal. Jeden dokončíte gen a druhý bežte preč od mainu. To sa musí dorobiť. Ľudská bež hlavne od mainu. Daj toho killera čo najďalej. A nie k šeku. Takže když mě tlačí k mainu z manaží, mám jít do náruče. Dobře, noted. Tak to si volbo tvoj, tak to je jedno. No ale já jsem exposed. Mám ruinu. Ride mid. Dobre, chodá ticho. Idem ničiť ruinu, Horvát, choď po a bežte smerom kdekoľvek. Toto je na hovno. Je Horvát dokončil ten gen, ja po ňom po ľudsku, Horvát chod pod Dwardu. Ja mám ľudsku bližšie. Nie, ja nemôžem ísť po ľudsku. Teď. Nemôžem ísť po ľudsku, ja som... Prečo? Pretože som exposed a práve som zničil Hex, čiže on presne vie, kde som. Nájde sa vôbec. Aha. Háže sem. Ide.
Je tu bacha. Dobre, ona len čekla, išla preč. Dobre, idem po ľudsku. Ľudská, bež dozadu, hej? Na statiu. Seven. Na štvorku dozadu. Nech ti dám heal. Tu. Tu pod zapaletu, tu, no dobre, idem tam. Dobre, ide po tebe. Toto je dvojka, ale skoro. Stoj. Vzadu je gen? Netuším. No vzadu na statiu bude určite, chod tam dozadu, ty už máš hook. Dvorda, ty by si mal zrobiť na statiu. Ty by si mal úplne dozadu na mapu. Tak du. A s ľudskou chodte pokojne, ja idem niekde na mid. Lenže, no traja to musíme ostať, no, takže ľudská to nemôže, ty máš iba prvý stage. Pri šeku je gen popnutý, main je popnutý, kde sú ďalšie geny? Beháme tu splašený chalani, to je veľmi zle. Na 11 máš gen. Na 11 je gen, okej, okay. šek není gen. Iba pri šeku a ten je hotový, ja idem main po Horvata. Počkám, kým mi odznie expose a pojem po teba. Robíte spolu gen pri statiu obaja? Áno. Jo. Rád, ja pôjdem chaseovať. Chod niečo inom. Oni sú pri statiu vzadu, lenže teraz popne gen, pôjde tam killer, lebo sú tam obaja. No. Ja sa healnem. Hádže po tebe. Na 11 bežte, choďte na 11 robiť gen. A ďalší neviem kde, rozdielte sa jeden, dva. Jeden mid, ľudská mid, dvorda 11, ja idem za Horvatom. Ďakujem vám za rekord. No my robíme na druhej strane kem, takže... Skotík, ideš? To... Ona má Lightborn! Lightborn! Si kývla hlavou! Ešte chill. Toto, že to robím gen. Ja ťa zabijem. Ahoj, ľudská. Jak sa chceš s takou ríťou schovať za tým gen, čo ti hrame? Jasne, na moju ríťa vyhovaraj, na moju ríťa. More, vieš čo? Chcem vám robiť geny, robím, idem sa schovať a zlapem dole. Robím 11. Robím vyderátko, veľa má si trknúť už na tom úplne. Chill. It's just a game. Just a game. A prečo nevysel? Púli na vás. Kis nevysel. No, ale ide sa ešte schovať. No ona ma chaseovala, ale uvidela ľudsku a vystrala sa na mňa. No, ona tady. Škoda, že nemám Adroš. Jajaj. Ľudská, jaký game robíš? Môj game. Vorda, ty bežíš ku mne? S killerom? Či bez killera? Tak počkaj, daj 9, pusti. Poď, dám ti heal, vydržte, máš to jednú. Hlavne nechytaj ten gen. Dobre, no, tak to vrieti. Ľudská, máš Adroš? Nie. Tak, my sme na 11, tak poď, dáme heal, poď, dáme heal. Z druhej strany, nechytaj ten gen hlavne. Pome. Ona nevie, kde som. Ona nevie, kde som. Urobte ho. Tak a tapnite gen. Dobre, gatey sú... Tu je pri nás. Neviem. To je pri nás, je gatea. Za menou. 9-3. Dvorda, otváraš? Ne. Otváram mainovú. Dobre, dvordík. Bež.
Jedhard Zobiden. Kryje si túto mainu? Tuto... Prečo som hitnutý? Prečo som hitnutý? Pretože už byla predtým. Ja, vy ste mňa nevyhealovali? Ja som si říkal, prečo tam jdeš bez healu. Aha. No, ja som sa až teraz šimol. No, ak otvoríte zadnú gateu, ja tam akurát dobehnem. Buď tam. Dobre. Polovica, teraz. Bol si dobehal. Pohode, pohode, pohode. Dajte 9-9, dajte si heal a poďte po mňa. Som blízko gatey. A ja mám ešte len prvý stage. Ja mám zapadať svoj život kvôli tebe. Nie, máš zachrániť mňa. Tvorda vykrikol, takže teraz ste pod Tvordovi. Takže Tvorda, ak si pri maine, otvor si main gateu. Počkaj, kde si? Spolu. Vy ste spolu? Mm, tak vyhľuj sa, vyhľuj Dvordaka. Dobre, bežte, otvorte, bežte, prosím, nechoďte pre mňa, bežte. Ona stojí 2 metre od mňa, bežte. Prosím, bežte. Nemusíš ma ďakujem. Prosiť. Ďakujem. Ona mala Lightboard. Ja Majunky Popišek ti robili zle v živote, dá si, že som bral Lightboard. Majunka Popišek. Bubišek. Volá sa, že Svetar Tomáto. Ja... Plague Your Flute a Lightborn. Lightborn, čo sme nevedeli? No, Plague Your Flute. To je, vždy keď začneš naháňať obsesiu, tak a prestaneš ju naháňať, tak máš plus jeden token, maximálne 3. Za každý token máš väčší haste status. To sa používa na Myersovi. Lenže vždy, keď swingneš, alebo dáš hit, special attack, basic attack, trafíš, netrafíš, je to jedno, máš minus token. Ono sa to hráva na Myersa, pretože na Myersa dáš sa 4-3, kde instantne všetkých zabiješ a máš nastakovanú trojku na plno. Ale tým, že ty niekoho grabneš a instantne mu dáš moríčko, to není hit. To znamená, že ty máš non-stop tie 3. Nice. No. Čiže ono to je... No, ako to bol strašný killer. To bola perfektná hra toto, to ma bavilo. A tak to jde i u Sarakona, vlastne na tom ti musí hitnúť. No ale ta hituje. No. Ona ťa musí najprv hitnúť, Majer ťa zoberie keď stojíš, si full vyhľovaný. Tú stránku má aj heavy, takže pohľadu. Ironworks of Misery, ale neviem ktorý Ironworks. Letal. Ma letal, Ironworks, číslo? Jednička asi, Misery, tam není číslo, tam neviem. Dávam 17, neviem. Ježiš, je to Nemesis. Prvý perk je letal. Nemesis. Toto spraviť takú sračku, že spravili dve tie isté mapy. To je taká blbosť. Dve isté mapy? Čo? No, dve variácie tej istej mapy. Ktorej? No, všetky Macmillany. Aha. Dob. Ty čo máš, Springburst? Main. Nie. Little. Chcem robiť skrach marky. Na začiatku hry? Aha. Ja si všetkým rád v DBDčku, videl som Filipino, videl som. Asi ideš ku nám. Discordens? Jasné, že má Discord, veď je to Nemesis. Tento killer ma baví. Umí to, nebo neumí? Kamo, ani ešte sa ma nechytil. Ahoj, Krytko, čau, Krytko. Má Discord, neopravujte gen viac ako jeden. Jasné, že má Discord, veď je to Nemesis. On keď máš Discord, tak ten Discord funguje aj na zombíkov, preto Discord sa bere na Nemesisa, vieš? Čiže aj tých zombíkov prilákaš k sebe, keď robíš gen. Čo mám robiť? Ja neviem, čo mám za challenge. Vôbec neviem, čo mám robiť. Prežiť. Ja aj utiec, no takto GG. Super. Horvát, idem pokračovať v našom gene. Dobre, je spek tomu, čo som to robila. Horvát, ty tak elegant neprebehol. Neviem, čo robím. Počkaj, tu je šek, tak robím asi 9-10. Nie dva, nie dva, nechaj. Dobre, fú, som zlakol. Sorry, ja... On ma strátil. Stúpol tlak. Ale ja vím, že som trochu... Nie si. Nie si. Zas moc tak na... Dobre, toto není dobrá mapa. 17 není dobrá mapa.
Jo, 18 je dobrá mapa. 18 je mapa, 18 to je. Týmku, tak vám sa ukáže, ne, aura. Koho? Vás. Keď čo? Ja tu bejú skriňu, keď ste... No, takže na to má jedon. Čau, Luzka. Čau. Akože mi to vracieš prvýkrát? Henten jeden hype, henten jeden hype. Musím sa objaviť, vieš. Neskutočné. Mišulo, díky za 2 mesiace, cením, veľmi cením tú podporu, žiaľ už nemáme viac srdiečok ako Fialové. Ahoj. Ľudská ja behá a vyrušuje všetkých, čo robia niečo užitočné. Behá, ja mám on čo prieť. Už videl len tú moji držku, tak prečo odišlo. Budeš používať to, čo ja, to bol môj gen. Poď sem. Krásne. Nejako to gie. To bolo ľudská. Konečne sme zažili to, čo som zažíval aj ja po tom. Aj, soráč, to som mu dal hrozne lacný hit. Idem hore do mainu. Kamo to jak pomaly bežím, čo ti hrabe? Ty vole, ja som stiaľ ako... Dorda, keď budeš môcť, napíš heavy mu, že po tejto môže prehodiť sa. Jak to máš, že ten klobouk nahoře, tak ja som si úplne letel nejaký oči a ja som říkal, čo to je? To úplne lekl proste, že tam bolet. Nechal ma, som na mene, nechal ma. Máme trojgen. A ide po mne. Máte jedinú úlohu, nemať trojgen. Ľudská čtvrtú hru po sebe, máme trojgen. Ale máme, ja som to videla. Krcam. Píšo, díky za 2, cením tú podporu, veľmi cením, šéfe, ďakujem krásne, subgoal 6.15. A poď ujo. Snávam, že ste šéfka. Ale mne sa nečistíte tými sračkami, hej, kým nebudete mať second stage. Nech vám to ani nenapadne. Ujo, kde si? Idem dorábať ten gen Horvát, potrebujem heal, prosím, prídi. Aha, si tu. Horvát, dorobím ten, daj mi heal, prosím. Počúvajte, toto bude noetko, jak... Bude. Hej, až keď bude... Horvát, rob si geny, ja idem hľadať totemy. Dvoda, ty poď tiež hľadať totemy. Alebo nejaký gen, poď do mainu, poďme robiť main. Aký totemy hľadáme? Nezapálené, to bude noetko. To je úplne ten marný, to bude mať noet jak prasa. No. No, sme nemali bežať tým istým smerom hľadať ten noedy. Pri mne je jeden totem, hej. Bude ho treba klesnúť radšej. Dobre, určite. On nevie, kde ma zavesiť. Ja to nesmie, on dostihne. To cheese jeden, ony mi trebalo. Barbecue. Jeden hit. Barbecue. Idem pro ľučku. Kde si říkal, že to je? Ja klasím totem jeden, pri šeku. Tam bych nachodil. Bežím k ľudské. Hore môže byť v maine. Kúknúť. Ja som tam, už som ho tam, čo? Ja už som tam... Idem po ľudsku, dvorda, rob gen, alebo totemy, ale rob geny hlavne. Tam je nahoře jeden. No tak gen, menej je gen. Je možný... Bež do šiku. Horvát, bacha, idem. Ja tu chcem dať dole totem. To musel stihnúť už. Koľko tu totem ide dole, dvorda? Tohle, ja teď som udial druhej, ty konc ďaláš tu tretí teda. Dobre. Byl ešte predtým nejaký? Ja som jeden zničil. Takže je posadní. Jeden. Keď urobíte gen, ja ho uvidím. Prišaku je? Dobre, to som nevedel, že vie hitnúť pekne. Ja robím prišaku gen. Jo, prišaku robí gen. Však heal. Hulk, bacha, bude barbecue. Už. Horvát robí na trojke gen, ja vysím na... Ježin. No v starej mapi niekde zhruba. Jo, toto je 18. mapa. Zmenili ste na 18? Super, modi. Výborne. Zmenil si na 18? Pekne, Kubro, výborne. Nie, ja som tu. Borda, ty rupne. Videl som Filipín. Kiri, tu ako sa ti darí, šefe? Ako už je dnešný nevoľná? Ľudská, ja ťa chápem. Haló. To je čo toto? Dvorda, kde robíme geny? Ja si tady vďať gen. Rozrobený pri šeku. Jo, bežím k šeku. Ja mám out of record. Pekla. Mena je hotová? Neviem. Ja som nerobil geny, ja som iba chaseoval celú hru. Shake je hotový a robím teraz počekom, to je dosť blbosť. Barbecue, pozor. Nebolo barbecue, kamo.
Horvat. Ja som vystrel. Ale reálne mi nezožal token. Ja som do 40 metrov od teba. No. Idem, áno. Dobre. Išiel pod Wardovi. Jo. Ty, kdy sa necháš nakaziť zombíke, naháňaš se, zneme si sem, tak dostaneš speed boost a k tomu déle mu to potrvá než tie vyleveli. To je pravda, Filipino, to je true. No jasné. Mišilo. Poďme, bejme. Mišilo, díky za dva. Bejme. Máš pravdu, Filipino. Nebežte k šeku, prosím vás, hej. Tu mám dva geny vedľa seba, to nie je dobre. Bude niekde trojgen. Idem, mainu. Niekde niekto pri šeku heal, Horvát, kde si? Alebo ľudská? Mainu. Obaja si robíte mainu? Aha, nemožné. A nemáte tam killera náhodou aj? Nie. Tak. Ja, však nehokuje už Betty. Ide pred vodu. Horvátik, prosím. Čo do mainu smerám? Ide, som tam, kde si vysel, Horvát? Som na dva. Popa? Má popa. Má pop? Pop. Popokate petl. Popokate petl, dobré. Horvátik, som pri mene, potrebujem heal. Idem. Som už pod mene, som. Tu, daj mi heal. Ja pôjdem potom popnúť ten tvoj, ale ty najprv si popni ten svoj. Kamo, môže prestať ísť po mne, prosím. No chystám sa zítma na Dark and Dark. Dark and Dark, nice. Ja som to nehral. Ja som to nehral a vyzerá to dobre. To vyzerá jak... Nehral si to so Sikim? Horvát? Nebie o nás. Hlavne preto bejny, robím bejnu. Prosím, tu robte nejaký gen, aby som videla ten posledný totem. Však ale on má, že vidí nás. Pomoč! Horvátik. Jak sa vraví? Nás vidí. Tady potrebujú, ja neviem, jak mám poznať, že je to druhá stejčka toho. Z čoho? Poviem, že nás vidí a robíš moje tvoje gen proste. Ty jeho modrým... Na sebe, že máš druhú stage? Neviem. Ja mám gen na 9-9, ja len potrebujem one. Riti. Dobre, ja sa dopíchnul. Až kebyš ma druhú tu... Jak to mám vedieť? Až kebyš ma druhý stage na hooku. Nie druhú stage tej modrej, druhý stage na hooku. Môžeš to mať v ruke, ale nepoužívaj to. Vy ste niekde pri mene? Ja robím kento. Tak co s ním mám ďalej, čo to je v ruce? No, tak aircon to položíš na zem, ne? Už nejde? Toto ide, stihnem. Beži do minulu. Ja idem po Anhook, ľudská bež preč, Dvorda, bež ísť po Anhook? Jo, bežím. Tak ideš ty? Dobre, tak ja idem do mainu, popnú ten gen. Popol, Gera išiel preč. No lebo mám popa. Vrací. Počúvajte, my pri šeku máme gen na 9-9, on o ňom nevie. On je na ďoťuk, len nemôžeme dovoliť trojgenu, takže preto najprv chcem tento gen dorobiť. Bež. On má Discord, sorry, ja idem tam. No, tak je to celý čas, ale hlavne sa ku mne pripojil. Počúvaj, prestan sa na mňa furt sťažovať. Nie, nehovorím o tebe, hovorím o nich. To už ako... A som v onom. To už ako koníček, že sa musí sťažovať. Ide ľudská, kopnú ten gen. Lebo hráte ako Peggy. A bežte preč vy dvaja, bežte preč a dajte si heal. Bežte preč. Je po mne hore. No tak bež z mainy, no. To keď si hore. Buďte jeden pri tom šeku, že by ste ten gen dorazili. Prosím, mainu niekto. Myslím, že mám killera. Hej? Jo, bežím z mainy. Pustil ma. Je po mne, maina! Choďte do mainy! Kde sú ešte ďalšie dva geny tu musia byť? Choďte do mainy! Je po mne! Ale však tá maina je na nule. Neser ma. Dobre, nechal ma. Počúvajte, ďalšie dva geny. Sú tu 4 ešte na mape a my robíme 2. Na štvorke šek je popnutý. To viem, videla som ho teraz. No, gen je skoro hotový na trojke, ten nechcem, lebo nechcem trojgen. Horvát je na zemi, nevedel som. Horvát, vyčistil si sa Horvát, či nie? Má Discordance. No, jasne, že má Discordance. To som říkal Lucy. Zabudla som zás. Dobre, ja ten gen popnem, lebo ono nájde. To nie je dobré toto. Jo, daj ho.
Totem. Dali si všetky dole? Nevidím žiaden. No tak potom áno. Rob. Si si takové na mňa prišiel do sítí, akože mám makat. Ja tak byl to dvakrát. No, potom, kde som umrel, tak je ono inekcia po mne. Mám killera. Dostanú v tom šindaní, ja som nevidel svoj rodinu už týdne. To kam ide? On šiel... To čo šiel robiť? Išiel sa prejsť. Tu sú ešte ďalšie 3 geny. Kde sú okrem toho mainu, no, prosím? To mainu, Dwardal by main. Idem. Aha, dobre, mám ďalší. Na... Ježin. Na devine gen. Tu je aj Gejta. Voda, pres mainy. Robím devinu. Robím main. Dobre, 9 main a kde je tretí? To sa nemusí zaujímať, už to končím, hádam. Poď pomôcť, no ne, Dwardovi tým môžeš. Môžeš, lebo má hit. No, veď práve. Aha. Sorry. Ešte chvíľku, Dwarda. No, nechám mňa, ja sa potrebujem zafetovať, lebo mám druhú fázu. Prčíc! To je už aj kúso! No, v Bobe už sme sa spolu prestali, hravať. A bavíte sa, či aj hravať, či aj baviť sa prestali? Ja som pri gate, keď ju popneš. Dobrý ti. Poď, Dwarda. Otváram gate na devine. Pri mne je gate-a. Gate je 9 a 5. 9 a 5 sú gatey. Krížom od seba kvázi. Dobre, ja odchádzam. Papa. Ja mám trial. Kempy u tebe? Pri devine není. Na devine ho nemám. Celý túry mám proste. Super. Už sa nebavíme, no. A ako ste sa pohádali, či len ste sa ako prestali baviť? Ako, nezaujíma ma takú dôvod, lebo to není moja vec, toho sa nestaram. Len ma zaujíma, že ako... Ma to mrzí, vieš, lebo si pamätám, že som vás poznal práve skrz neho, vieš. Ten bol ako marný celkom, ale geny. Proste my sme nevedeli 3 štvrte hry, kde sú geny. To sme najviac času stratili. O, jemu stačilo kontrolovať 2 geny dokola. My sme mohli robiť ten celý čas ten gen na devine. To je škoda, no. Proste komunikácia, nevedeli sme, kde sú geny. Napríklad som... Letal, barbecue, Pop Goes the Weasel a Discord Dance. Takže nemal noetko. Nemal noetko? Nemal, oni sa tam strávali s nami, to témami dopočiť. No, to aj tak dopadlo. Dobrá hra bola iba, Kobra, dobrá hra. Ide heavy teraz na mesto teba lúska, či ako? Jo, lebo chlu, mám doma dieťa. Dobre. Temple of Fugation. 39. 39. Neskočil letal. Som vpravo, to sme vpravo. Nemá letal. Hore gen, na jednotke robím gen. V raid? Jo. Jo. Horvá som na jednotke. Takže niekde inde, prosím. Search! Toča. Search. Prvý perk. Horvát pred hukom. No takže poď. Horvát, ty nemáš mikrofón? Mám, čo som niečo robil. Môžeš si holiť potom, prosím. Kopege na jednotke, bežím cez main a idem po Horváta. Dělám na 4C generátor. Dobre. Based, nebo proste v mene. Mene, jo. Horvát není pri tebe? Mm-mm. Nie, je tu. Videl ťa. Nevidel. Si? Už. Nie. Kámo, čo to je? No kemper. No ale prečo všetci? Kto z vás prvý popne gen, tak ale nie, bežte jeden. Musíte bežať. Heavy, idem na tvoj gen. Jo. V
Tvoj gen iskry. Je ruina? Na tvojom gene heavy je killer. OK, OK, to je na 40. Jo. Dobré. Chceš jít horvat? Jo. Ne, jo. Rup. Jezus. Ničí palety v klouku. Ideme shake. Pustil ma. Okay. Bežím naspäť na výhovu gen. Je, to je parchant. Mám hit. Dobre, tak toto som nevidel, čo práve spadol ten killer. Čiže keď si tak greedy... Kámo, on už má dvakrát misil. To čo robí? Slopy. To ste vraveli, že má slopy, jo? Ne. Tadá. No, ešte nejtu. Ležím. Oh, pok. Ja tebe spústam aj co. Jojo. Chlapci, idem dolu, idem do mainu. Ježin, kde oni? Dobre, nechal ma. Si kokos. Hezky, to je tak, až tak záživný. Drž bu. Dobrý, devíce. Dobrý ti. Idem dolu, to nestíham. Prosím. OK, stíham. Dobre. Ne, to už nestíham. Help, prosím. Ale Dory ti on vyjde spodom, ne? Jo, jak inak. Kámo! Čomu je tomu killerovi? Zapol cheaty! Oh. Pá, tu nie sú palety! Dobre, idem dolu. Pomoc, niekto je hore, Horvat. Čau. To aj zamrzol. Už zás? Zapína zase. On tak na preskačku zapína. Nechceš byť spíš dvordov pro nejaký iný generátor, aby to aj zvládnu už ako? No ako, robte chalani, dvordov gen je na nule, ten heavyho. Inak heavy tvoj gen to bola sedmička. Ne, však heavy. To nebola štyrka. Takhle. Jo, menej. Počkaj. Nie, ježiň, dobre si vravel, nie. Ten generátor, nebo... Ty si dobre si vravel. Moja chyba. Killer menej. Udial s ten generátor. Počkaj, som smetený na tej mape. Ja som dva. Mám popnúť ten generátor posledný? Nebo ten druhý posledný? Môžeš? Ja som... No... 5-4. Ja som 2. 5-4, jo. Potrebujem healing, ale mám adre... Ja tu mám gate'u. Oni stále menie. Čaká to na mňa. Na 12-ke gate'a. Takže kto pôjde ku mne, môže zrovno gate'u. 12-ke gate'a. Dvorda, ja to dám už. Tri, dva... Orvat, máš adrož? Nie. Kde seš? Tak, na 12-ke na kopci. Počkaj, nie, pusti, ja mám adrož. Počkaj na ten gen. Asi mi ho môžeš popnúť. Ja idem otvárať. Dobre. Dobre, bolo to sračka, čo som sa po... A to jedno. Nie, úplne mi to nedošlo. Horvát, môžeš ísť na 12-ku. Chytíme ti všetci ty. Pomôžte Horvátovi, prosím, nech odídeme 4. Yes. Ja, ideš na druhú stranu. 12-ka, 9-9. Horvát. Bež. Beru. Idi. Dal som. Odkiaľ bežíte? Main. Beru blok, z mainu. A už jde po mne. Nejde po nás, jde po dvordovíkovi. Možno to otoč, on bude u tých gatech. Prosím, pomoc. Bež. Stoj. Dobre, sme vonku, chalani. Druhou gate'u máte na... Na... Achievement, let's go. Nice. Ty si opravil main a ušiel si. Jo, to je čo meno. Na každej mape. To je na každý úplne? Jo.
Na každej dobrej. Keď urobíš gen, popneš gen v mene, utečeš. Ja som to robil ešte teraz na poslednej mape na Shelterwoods. Nice, to bola hezká hra. Yes. Kokos! Hodne clean tohle. Toto čo? To, ale ten typek. On ma naháňal. Úplne normálny čas. Znova bežíš dorovna. Žiadne špeciálne otočky, 360 nič. Come on. On hitol a do vzduchu. Ja, že dobre, no tak asi bol greedy. Kámo, druhýkrát hitol do vzduchu, ja vrajím, tak... Norsi zmal a popa. That was so sad. That was so sad. It was... moje killery. Kill next. Bo to je moje. Patulka 0603, není to nejaký Slovak? No, I'm gonna. No tak dobre, tak sa choď zabiť a nemusíš o tom vyprávať. Kámo, keď chceš vyplakávať, tak chod na jakub si doktora. To ako, nevyprávaj nám to do hry. Kámo, nás to nezaujíma. Ty proste předhraním, že když máte problém, mluvte o tom a ty jako... Tak se běž zabít, nikomu to neříkej. Ty jsi hodně skvělý terapeut. Super, já jsem nedal z těch styroch skillčekov ani jeden. Set. Tak tady to asi je to. Ne, není. Absolutně vůbec. Letal! Letal. Letal. A ten dvorda. Dory ti! Letal. No díle, protože jakože keď nemáš letal, tak pojde po těba. Dobrý, no, já nemám letal, no. Poznám zvuk a nevím. Trickster, okej. Okay. Trickster. Robím, nevím se zorientovat. Já už tu hru, já tu hru hned vypínám, já prostě nebudu hrát proti tým mačičal. Mám, vím, kde jsem. Nevím, kde jsem. Jak mi dal hit přestan? Kde je Dvorda teraz? Dvorda je na sedmičke? Čau Heavy. On je na... Ty vole. Na desíce nahoře, ne? Nebo já nevím. Jsem nahoře. Teď. Jakže to byla ta mapa? 40. 40. Děkuji vám. Ty ale... To, Heavy. Že čo to je za mapa? 40. Ale meno myslím. Ja aj the game, to už nepoužívam. Ja hovorím čísla iba. Kde je ten killer? On je dolu? Je odskočil dole do kúpeľne. OK. No ale ja vôbec neviem, kde vysiel Dvorda. Ja vôbec nemám orientáciu. Ako je tá diera? Nie, to viem, kde je. To viem, kde je. Čau, Horvat. Aha, on je u mňa, ty vodo. 11. Au. Ty si vysel na jedenáctke? Asi jo, no tady je kontrol. Jo, jedenáctka to bola. Čiže takto? OK, dobre, tak už mám orientáciu. Ja taky, na ženy, ale... To je nejdeš potať, že? Kde máte moderátora? Kobro máme moderátora. Má double bounce to ty schopnosti, takže batám. Heavy. A pain res. Nepovedal s bredúkom. Jo, sorač. A my sme boli na tom geni akurát dvaja. Má pain. Skočil za Horvatom dole, ten gen dorobím, chalani. Horvat ale pôjde down. Prmeň. Dobre, Heavy už, ty už máš pain. Dvorda ty nemáš podľa mňa. Ne. Pred úkom. Nemá ten istý hook. Tak pred úkom mi povedz. Vieš. Dobre, Horvat máš hotový pain. Kamu, můžeš mi říct, jak mi vždycky dá. Naučíš se, Dvorda, máš čas. Nestresuj se. Než budu v tom jelek fendli. Jako takhle, on mě taky jako našel jako nějakým záchranným způsobem. No, jste pri Horvatovi, já dorobím ten gen. Dvordík, někde si zales a rob si geny někde, pri vysko palety. Popujem mid. Ak to byla jedenáctka, tak to je takto. Takže Horvat visí na sedmičke, hej? Vysel. Nazdar. Nazdar. Easy. Kla. Dobrý, on je dole. Že toto je vatrumka? Jo. Nice. Where flatrov nikto. Nowhere to hide! Nowhere to hide! Ty si operní zpěvec? Ne, ale on má nowhere to hide.
Hele, ty neúčinkuješ v nejaký kapele? Teraz ju budu vrda. Tak ide mám rád. To čo má? Facebooku? Ale to ti hrabe, on má ty odrážačky, jak vravel oný. To som ešte nevidel. Proti tomu sa nedá hrať. Bežím hore, bežím hore, bežím hore. Killer ide za mnou, sme hore. Som pri vádrumke, bežím hore. Bežím na 12-ku. Na jednotku teraz, pardon. Bežím dolu. A poďme k zemi. Nestíham nič. No, tak toto ani behavior nechcel uznať. Poďme hook. Hook, hook, hook. Dobre. Heavy je pri mne. Okay. No, Dvorda ty tiež, ale utekaj. Dvorda ty saš taký, no. No ja ľudia tam idem. Utekaj. Dobre, kde som teraz? Ja som na... Pri kúpeľni som, ne? Devítka, ne, ne, devítka, ne, devítka, ne, devítka. Ne, trojka? Ja som hore. Ja, trojka, trojka. Ja viem, to ja som taký trochu zmatený z toho. No, teraz sme 100% badrúnka, 12-ka, 100%. Badrúnka, no. 100%. Idem von, idem sa chaseovať. Náš to. Tobie. Pustil. Ježi, my ste tam dvaja. Horvat, bežím po teba. Nie, nemusíš. Čo máš? Mám plot twist. Ja, ty si si ľahol, ježi. Dobrý. Chápem. Keď ho zoberiete odtiaľ, ten gen robím. Hmm? Kámo, další stun, halo. Tam bych, tam je, no, bacha. Je na hl. Popujem batrunku. Kto neviete tú koordináciu, tak teraz bude 12-ka. To mi nevychádza. Čo ti nevychádza, Gaidis? Kámo, čo má furt se mnou, on jde jenom po mně. Čau. Robím na ty kokos 2-3 dolů. 2-3 dolů. Na sedmičce je generátor, nahoře. Sedmička hore, dobré, sedmička hore, dvojka dole a další nevím. Tretí nevím, kde. Ja běžím nahoru a jsem dělal. Badrumka hore dole, vo frizeri není. Oh. Ty špina, kobro. Už neviem, prečo diadne toto si pustí. Nice. Takto si to chcel. Pozriem ti to, pozriem ti to. To pred hukom. Je, Dvorda ešte nemal ten. Ja vím. Teď. Ja som mal pain. Ja som nemal, dobre. Dvoredík, máš pain hotový. Ja som mal pain, či nemal? Nie, ty si nemal. Som nemal, okej. Okay. Ja a heavy som nemal. Aj Horvát mal. Je Horvát? Jojo. Idem po neho, idem po neho. Heavy chaseuje Horvát Robgen. Ty kokos, tyhle ty bouncy, to je strašný. Jejeje. Dobre, kúsok od teba mám gen, okay. Au. Kúsok od teba mám gen, takže poďme naň. Je použil na mňa abilitku. Poď, poď, poď. Oh. Sme v kontrolce. Jo, tu, tam je gen, za tou stenou. Idem po Heavyho. Pôjdem po Anhook. Ja som pri ňom. Ale ja potrebujem skillchecky na healovanie. Hook. Ty si miel. Ja viem, to říkame tam. Kurec to tu radši. Čau. Aha, tu sú dva geny. Pod sebou. Dobre. Môžeš, Horvatík. Je to tvoje. Dvorda vende. Takže tam nejdem. Nechal ma.
Tak nič proste. Dobre, gatey, geny sú 7 dolu, 6 hore. Alebo 7 dolu, 7 hore, to súhlasím. S týmto dokážem súhlasiť. No, si také nezlobím. Idem po Anhuk. Prečo, Laurie? Takže to nemáte distortion, tak vie o vás. No, takže potom to vie. Idem po Anhuk, skúze vyrobiť gen. Jo. Potom je paleta, hej? Horvat potom. Tam dáme heal. Bež. Potrebujem ti dať heal, vydrž. Ja mám tý sa dmečica nahoře. Jo, počujem, super. Ja skúsim chaseovať na opačnú stranu. A poď ešte jeden, poď ešte jeden. Prosím. Ty si vidia! Heavy ide k tebe. Tak heavy od genu a preberme ten geny my. Som preč od genu. Jeden bol tam dole. Kope do nej teďka. Hora, drop ten spodný. Nevidím ja, takže pôjdem. Vôbec neviem kde je. Jo, je furt toho genu. Máme dva geny pod sebou. Niekde je tretí, ja neviem kde je. No, to má taký ne. No, bežím hore. Jo, to je druhý. Aj. Mám hit. Jo, tu sú tretí, trojgen. 7, 5, 6. Jo. Tak, to je veľmi zle. Dobre, som na opačnej strane, ale mám hit. Ale ja mám dead heart. Pustil. No takto, každý robte geny, pohytujeme sa, vyhýlujeme sa dokola, nemôže to ustriehnúť navždy. Nemôže hlavne kopať tie geny navždy. Sú dva geny sú pod sebou. Tak to som sa nepredstavoval. Máme trojgen. Riti, sme si neskontrolovali geny. Tak na týle mape to je celkom ťažký ako. Ale nie pre nás. Heavy, to nám nikto neuzná. Dobre. Ten zeďka umí niekde? Robím tu peťku, hore. Jo, viem. Kopol gen. Ide ku mne. Ja som už nakal na sebe zrovna. Skáčem s ním dole, môže robiť ten horný, ležím. Jo. Ani za boha. Neviem o tebe. No to nestiaš. Nie, to nestiaš. Ako jak chceš, nájdi si hečku. To je hrozné s ním. Sme to postrali, no. Sa nemal Penrez ešte. Nemal. Pen. No. Už som mal, buchol ten gen tvoj. Jo. Takže ja sa pokojne zabijem a zober si hečku. Dobre. To je moja klasická veta. Nie, tvoja klasická veta je môžem odísť, ale ja sa napriek tomu vrátim. Proste, Dvorda je zombík. On môže zomrieť, ale on sa vráti. Kiežby, kobro, kiežby. Možno heavy mu padne, no. Šťastná. Ty vado, on byl přímo přede mnou. A on tam byl rychlejš, no. Ako gatey stíhaš? Teď mě to nesmí najít, no. Ten detail, no. Hrozná mapa na gatey toto, no.
pustí predáčkom. Dobre. Poď Heavy, vládneš to. Tak co? To asi nestihne. Bych mohl stihnout. Už ide. Pekne. No, dobre. Cka, cka. Jut. Pravidlo 4 sekúnd, easy clap. A teraz... Krása, chudák, ona ani sa nepriblížil ešte, ona nevie, že jak si ušiel. Krásna, krásna práca. Bambuzl je posledný, bo bambuzl. Bambuzl? Pekne, okej. Okay. Sa im páči, že... Á, to je jedno, nebudem sa sťažovať. Pekná hra. 48. Jo, som povedal zapomínal tú mapu teď. som pri čeku, aj s oným... Z... Freddie Mercury, hezky. Wow. Hezky. Víte, jak Freddie Mercury dostal AIDS? Jen tak... A dá to nemůžu použít říct. Mám killera. Nie, ide od mainu, bežím do mainu. Bežím presne tam, odkiaľ ide killer. Ide tam, kde sme sa spawnli. Robí main. Je na trojce so mnou. Dobre, tak drž, ja robím main. Inak keď to... Keď ste v sne, tak to spievanie je radius. Jo, to... Tak Dvorda nemusí vedieť. Freddy ho málo dohráva. Keď vám buchne gen, tak sa ostanete z hore. Ale nerobte to. Nemôžem možno sobie, když to stejne myslíš ke mne, že? Jde na main, nechal mě. Portoval, portoval. Má fake palety, má fake palety. Dobre. Kdo má je zničit? Jo, určitě. Ničte ty fake palety. Jo, ničte je, no. No, píš se, ty se. Nebudu psát, ale chtěl se zeptat, že když tam je borec, mám vpravo prostě, a on si zakrývá oči, tak neslyším jeho terror radius. Ano. Máš oblivius. Jo, to je default, default Freddio. Robím main. Krásny chase, heavy. Cože? Krásny chase. Jo. Zničil som tie palety, ktorý som tady použil, takže ty fakeový. Takže na útrojky je to čo? Druhýkrát fakeovo protuje do mainu. Okej. Okay. Běžím do šeku. Ne, k autobusom, pardon. Nechal mě. Jo, chalani, chodí to robiť main, prosím. Blind. Joj, tu nie sú palety. Bežím k šeku. Na trojce sme my, takže na vedľa šeku. Máme generátor. Či je paleta fejková, alebo nie, zistíte úplne jednoducho. Jo, že pod tým sú... Jo, presne tak. Tak sa dívajte vždy pod paletu, keď uzrazujete. Na trojku? Nie, fejkoval. Ale fejkoval. On to sfejkuje, tak, aby ťa vyrušilo od genu, no. Dobrý. Ale... To udial dobře, to jo. Jo. Že vlastne bežíš ku genu... main ste popli? Dobre, tak sa idem popnúť. To je aký perk? Nemá žiaden perk. Nemáme žiaden perk ešte. To je další fake. No gen, hej. Je ahoj. Sebelke, teď hrajú Cheryl, OK. Takže samý chaladík, ako vidím. Skill check, koubojka, nevaj. Nebuď zlá. To koľko genov popneme? Dva. Á, ježe, má ty každý svoj. Tink. Čo má? Ne, nic. Robím... Sem dole, nemám 11. Že by to stihnul? Trpko. Ne, to nestihnul. Díky šéfe. Pod paletou? Jen ti robí adepto na survíkov, jojo, Emi, 100% adepti sú. No, krása. Heavy, no, pred hukom, pred hukom. To bolo hodne brzo. Teď? Barbecue. Prvý perk. OK. Má nejakú vzdálenosť, na keď sa môže game portnúť, nebo to má celkové? Celá mapa. Ale má tam trošku cooldown. Vzdálenosť, nebo... Nie, cooldown na...
keď sa dá fakeport, tak potom nemôže sa hneď začať fakeport, musí pár sekúnd počkať. Ja som drbkov, ale ja ti nechcem nadávať. Šéfe, cením tvoj follow. Kulišák po Anhung. Jak si bližšie? No, ja som ďaleko. No tak bež po toho, čo vysí teraz. Musíme ísť dvaja vysia, to nemáš ani šanca. Ja jdu pro heavy, to stíham. Horvát? Horvát. Horvát? No. Ty prečo nekomunikuješ s nami? Malá tu bola, tak preto. Že ho pozdravujem, Anik, počkaj na 9. Ja ťa potrebujem, aby si komunikoval. Tak nic. Čech si mi alebo to. Horvát, bežím. Off the record, takže ja som chillu, že jo? A jo, vlastne. Jak dlho trvá? Off the record? Dlho. Minutu a pol, alebo minutu. Čakaj. Hovor mi, keď pôjde radius. Húra. Po mne forward. Čau Flatronik, čauko, držkaj sa. Zajtra bude chvíľku iba hoďka 2. Aj kobrička. Urde po mne. Ako máš kepčeka, potrebujem help? Jojo, není problém. Zobuď ma, prosím, prepač. Dostihnu to? Keď dostrimeš, Drax, môžeš mi to písať do chatu, vieš, ty špinavec. Ale dobrý, ja tako naštiesti nepadnú, takže poda. Dorábame gen pri šeku na trojke. Aha, dobre, tak nie, nedorábame. Dobre, ja mám gen na 11 rozrobený. Nemám palety. Na 12. Pojde vy, poď. Ešte nespíš, nechciš nespíš, že zbudí, než usneš? Nedá sa inak, výborda. Čo mi iba heal na výber. No, to stiaž ešte. Bambuzl, ježín, ja som nevedel, že on fakt začne dvíhať. Bambuzl. Druhý per, kalani, ničte toto mi. To je novetku. Alebo nie, najprv opravme geny, potom budeme riešiť to, ono je novetku. Ja mám na 12 gen. Ste tam traja, tak si dajte heal, prosím, nejako. Nope. Ne po mne. Malá spoko, od babky došla, išla spať. Bčko je bambuzl, nice. Ja musím vyskúšať dve nové letné šlapky a ponožky som jej kúpila, haha. Ľudská. Dobrý. Mám radosť. A odpovieš mi? Si povedala po streame. Potrebujem help, keď dostreamuješ, však po streame. Niekto adrož? Berem ja. Tak počkaj, dajte unhook a dám heal. Pred hookom. Daj. Iba barbecue. Dobre, keď dáte unhook, ja popnem gen. Dobre, porti. Do riti, tak nedám. No tak ja som dead. Dajte, fejkoval to. Heavy máš a drož, či nemáš? Ne, nemám nic. Horvát, môžeš dať anhu k Dvordovi? Dobre, hopujem. Dvorda, ty nemáš? Nemám si. Aha. Dobre, gatey sú... Ježiš, ja som zmetený na tej mape. Nie. 3-6. Poď. Trošte kusú obe. Fejková. Jo. Kulišáku, kde to bude, táta, utvíráš. Teď to je... Počkej. No v rychle! Ušeku. Číslo! 3-6! Žiju ušeku, no pekla obesu ušeku! A trojka je na nule! Na drbne! Čísla, chalani! Pri ušeku! Obesu ušeku! Nevím, stoj! Chcem! Bež! Nestojte pri gejte! Kde ste? Potřebuji shield! To je stínu tak či tak? A po mňa? Čo robíte tam dvaja? Vy ste fully vyhilovaní? Ja musel. Nie, pohodne. Ale ako máš? Elgato. Nie, Avermediu mám. Ďakujem vám. Tvrda, jeden hit mi chyť. Musíš mi nadbehnúť, musíš ísť predo mnou. Vy ste kde? Horvát, kde si? Pri gate, pri tej druhej. Jo, nič, dobre, GG. Poď.
nemám dead hard ani. Ja jo, tak běž. Sorry. No a... bežím. Sorry, on toho vyžel ze zhore. Bežím. Bola hodný, jo. Bežte von! Môžeme Blood Warden. No práve. Vy prečo sa healujete pred gateou, veď vás vytlačí. Páne na nebi, púrci, čo robíte? To ste to včera stiahli? Nemám Blood Warden áno? Čekli ste to vôbec? No bežte von už, sa healujete pred gateou, to z vás vytlačí. To je škoda hry. Bežte von. Nemôžete sa nikdy pri gate healovať, čo ste to včera stiahli? Však vás vytlačí. Čo najďalej od gatey, aby vás nevedel nájsť. Čože? Prišek, ty vole. Sme pobáte šli tomu špatnýmu, to je špatný gatey. No ale tak, prišeku ja vrajím, tak to bude trojka, nie? No nie. To je šestka. Čože? A Frank Stracy! Prišeku! Ľubím mrkvičku, som rád, že ľubíš mrkvičku, ďakujte za follow, cením to. Na to, že to bol Freddy, sme mohli utiecť 4. Bol slabý, hlavne keď Heavy ho chaseuje minútu a potom opustí. Že akože minútu mu trvalo, aby mu došlo, že Heavy ho nechytí, vieš ako. Aj, pekne. Chalani podľa mňa pokračujú, iba ja nie. Ja mám Avermediu, jojo. Ja som dneska kúpal Elgato, to bola drahá. A Avermedia drží, takže som spoko. Borci, ja vám krásne ďakujem za hry. Ja som si to neskutočne s vami užil. Ďakujem vám krásne a teším sa, keď zahráme najbližšie. Zase som sa strašne nasmial. Yes. Ľudsku som sral, takže úspech plnený. A Dvorník, prepáč, ak som bol nepríjemný. Bolo to s vami úžasné, mám zrád a ste úžasný. Papa, držkajte sa, čaves. Čau. Tak, ďakujem, že kúkate záznamy a idem dať ešte nejakú raida. Takže nedojdite niekedy na Twitch. Cures.